Dámy a páni, presne kvôli tomuto príkladu, ktorý, ako sme povedali, je jeden z rokov a tých rokov je minimálne 6, a keď tie sumy narátate, ktoré si bude veľmi pravdepodobne jednotlivé ministerstva pýtať späť, sa dostávame na sumu cez 400 000 eur. Presne na tú absenciu tejto krížovej kontroly sme prišli s zákonom o transparentnosti mimovládok, kde sme dali povinnosť jednotlivým mimovládkam, ktoré dostávajú štátne dotácie, aby boli povinné odpovedať na žiadosti podľa infozákonu 211. A jedna z prvých, ktorú sme poslali na korešpondenčnú adresu, ktorú majú uvedené tieto dámy ako projekt Fórum, bola presne otázka, odkiaľ všade ste čerpali dotácie, na čo a na čo boli využité. Samozrejme, čo sa stalo? Poštu ani neprebrala. Napriek tomu, že má uvedenú korešpondenčnú adresu, sa na to proste vykašľala. Toľko k tej transparentnosti mimovládneho sektora, o ktorú sa tu posledný rok bijeme nielen s vami, nielen s opozíciou, ale s rôznymi medzinárodnými inštitúciami, pretože takýto bordel v tom celom je.